PŠC Pezinok, ktorý už 5 kôl nového ročníka 3. futbalovej ligy čaká na svoje prvé víťazstvo, bol v jej 6. kole súperom domácej Lokomotívy Volkswagen Devinská Nová Ves. Favoritom tohto stretnutia boli jednoznačne devínsko-novešťania a svoju úlohu zvládali od jeho začiatku. Už v 5. minúte center Samuela Lacka premiel Hrdlička presnou hlavičkou vo vedúci gól. Stav stretnutia sa menil už po ďalších 2 minútach. Bumbal vysunul ideálne pomedzi dvoch obrancov Pezinka Daniela, ktorý si už vychutnal túto akciu až do jej konca. 2:0 a devínsko-novoveská ofenzíva ešte len naberala silu. S pribúdajúcimi minútami to pred bránou Tara doslova horelo. Po viacerých dobrých príležitostiach napokon v 23. minúte parádne trafil Samuel Lacko z priamého voľného kopu. Rozdiel triedy bol nielen v priebežnom stave, ale aj v hre aktérov zápasu, čo sa potvrdil v 31. minúte, kedy Bumbal naservíroval Šmahovskému ponuku, ktorá sa veru neodmietá. 4:0. Hostia, ktorí boli už v týchto chvíľach zreli na úterák, sa snažili aj napriek drvivej prevahe súpera hrať otvorenú hru a o 2 minúty neskôr sa im to aj oplatilo. Autorom kozmetickej úpravy skóre bol oškrobaný. Zo streleného gólu sa však Pezinok dlho netešil a prakticky hneď po rozohrati uplatnil svoju rýchlosť Bumbal. Prevetraním Tarovej siete ho vrátil do tvrdej reality. Bumbal, alebo Bumby, ako ho prezývajú spoluhráči, urobil bum v prvom polčase ešte raz a stanovil tak jeho výsledok na 6:1. V druhej časti hry sa vývoj stretnutia nezmenil. Sedmička na ukazovateli skóre zaujala svoje miesto už v 48. minúte, keď po rohovom kope si otvoril gólový účet aj Janovský. Osmička na drese stredajúceho Hanuska ako keby bola predzvesťou zmeny stavu zápasu na toto číslo. Hanusek pobudol na ihrisku necelé 2 minúty a po Bumbalovej prihrávke upravil číselný ukazovateľ na 8:1. Trocha spestrenia tohto jednoznačného vývoja zápasu priniesla strela z nohy Bojka a Veru Lučič mal čo robiť, aby ju dostal do bezpečia. No tento ojedinelý záblesk zo strany hostí nezastavil ďalší rast výšky skóre zo strany domáceho tímu. Ideálnu šancu mal na to Hrdlička. Perfektne načasovanú prihrávku Hanuska však nevyužil tak, ako si predstavoval. Svoj druhý presný zásah si v tomto stretnutí pripísal Lacko. Po rohovom kope jemne načechral hlavou loptu a v poradí 9. gól bol realitou. Jubilejnú 10 v sieti pezinského golmana zabezpečila dvojica Lépeš Hrdlička. Hrdlička si týmto pripísal v tomto stretnutí svoj druhý gólový zápis. Zlý sen a trápenie pezinského tímu ukončil symbolicky v 90. minúte Turanský. Lokomotíva Volkswagen Devinská Nová Ves, PŠC Pezinok 11:1. Gratulujem domácim k víťazstvu. Mne sa to hodnotí veľmi ťažko, takýto výsledok. My máme určité svoje interné problémy, máme strašne veľkú márotku, ja mám 10 hráčov v podstate mimo dlhodobo, čo sú po operáciách, čiže a niektorí nám vypadávajú v každom kole, sa 1-2 zránia a ochorejú, čiže veľmi ťažko sa nám to skladá. Ale nič, musíme ísť ďalej, ako musíme sa poučiť z niektorých chýb a hlavne musíme sa dať po nejakej psychickej stránke teraz dokopy a samozrejme sa o tom pobavíme, o tomto výsledku, o tomto výkone, ale ako hovorím, že hľadať nejaké pozitíva, možno také jediné pozitívum je, že to nezabalili, jak ste povedali, a že chceli hrať do konca a ako hovorím, nič, musíme ísť ďalej. Ja som nabadal chalaňov od začiatku, aby sme hrali v tempe, v rýchlosti, lebo sme vedeli, že super teda má zranených veľa hráčov. Chalani sa do toho, jak sa hovorí, obuli, hrali sme rýchlo, pestro, dávali sme tí góly. Čiže už polčas bol 6:1, no ale v druhom polčase som ich nabadal, aby sme hrali tak, jak v prvom polčase, čiže v rýchlosti, aby sme hrali, lebo super tak nevládal už. A to je tá mentalita naša, že
voziť lobby, potom sme začali zbytočne, nehrali sme tú svoju hru, potom už ku koncu sme znova sa do toho obuli, jak sa hovorí, a ten výsledok 11-1, ja si myslím, že parádny, no. Som veľmi spokojný, podali sme kolektívny výkon, jeden za všetkých, všetci za jedného, ako sa povie. A k tomu není viac čo dodať, darilo sa nám aj strelecky, čo som veľmi rád, lebo ten prvý domáci zápas s Báhoňom sme sa ešte rozohrávali a teraz už postupne sa do toho dostávame a dúfam, že to bude stále lepšie a lepšie. Od útorka už budeme myslieť na Bernolákového a hneď musím dať chalaňov, jak sa hovorí, k zemi, lebo aj potom zápasy s Malackami sme si mysleli, že sme najlepší futbalisti na svete a došiel ten skrát v Dunajskej Lužnej, čiže už od útorka začneme pracovať na tom, aby sme chalaňov dali k tej zemi, jak sa hovorí, a musíme byť pokorní a mákať ešte viacej Bernolákové ako tu doma.